Takže mám pri sebe hlavného organizátora Vrábelskej futbalovej miniligy, aj vianočných turnajov, či už to bol pohárový turnaj miniligy, alebo hráčov na 35 rokov, no a toho najkvalitnejšieho novoročného turnaja. Takže je tu pri mne Milanko Varga a tradičná otázka, Milanko, ako hodnotíte dnešný turnaj? No, dnešný turnaj musím hodnotiť kladne. Mali sme 16 mužstiev, všetko kvalitní hráči, prišli ligoví, paráda. A aby som nezabudol, tento rok aj štedrí podnikatelia nám dali štedrí sponzori nám dali ceny a ozaj sme mohli to spraviť čím ďalej na vyššej úrovni. Každým rokom ideme hore, hore, hore. Takže má zmysel ešte pokračovať aj ďalšie roky. Dokedy budete ešte vládať? No, je to dosť vyčerpajúce už pre mňa, ale zatiaľ, keď ma mesto požiada, tak budem k dispozícii a budem ďalej pomáhať. Takže počuli ste slova Milanka Vargu, hlavného organizátora. Klobúk dole, v 70 rokoch sa tu celý deň motá, snaží sa, organizuje. Takže naozaj klobúk dole, Milanko. Ďakujem ešte aj ja za spoluprácu a vidíme sa o rok. Ešte posledné slová, Milankové. Posledné slovo ma napadlo, že tento samotný turnaj, to je už fakt len divadlo. Ale toľko roboty predtým a toľko roboty po turnaji, to si nikto nevie predstaviť, že včera napríklad som tu o polnoci umýval so strojom. Takže naozaj klobúk dole, takže ozaj je to, nie je to len ten jeden deň, ale je to je to dlhá príprava, či už pred turnajom, alebo aj po turnaji, potom všetko upratať. Takže ešte raz klobúk dole pred všetkými, aj Šuker, rozhodcovia, čiže celý ten organizačný tím. Ďakujem ešte raz všetkým a vidíme sa na ďalší rok. Ďakujeme.